Nachádzame sa v krásnej prírode, pri skale, tesne za lyžiarskym strediskom Šachtičky a chystáme sa dnes na veľkú výpravu. Prednedávnom som uverejnil video, v ktorom som našiel miniatúrny otvor, o ktorom sa domnievam, že ten otvor patrí k starej štôlni, a dnes sme zobrali motiku, kladivo a v plnej výprave, to znamená ja a moje dve deti, ideme na to miesto a pomocou motiky sa pokúsime otvor zväčšiť a zistiť, či sme našli naozaj starú štôlňu. Našli sme tu pekné skály. Jedna je tam, druhá je toto. A ja teraz stojím na jednej z nich a rád by som ju prekútral, kebyže mám viac času. Akurát sme našli takúto krásnu skalu, o ktorej už hovoril môj brat, a najradšej by ju prekútral ako ementál, keby mal viac času. Takže sme opäť pri otvore, kde som skončil s predchádzajúcim videom a idem teraz pomocou motiky skúsiť ten otvor zväčšiť, aby sme mohli dovnútra do neho názrieť. Ja budem kopať, deti ma budú filmovať. Dobre ho Držím si väčším skalám. Zatiaľ to ide dobre. Je tam prevažne hlina premiešaná s drobnými skalkami, takže otvor sa nám utešene zväčšuje. Také väčšie kamene, čo sú tu uvoľnené, aby sa to na nás nezosypalo. Také tie, čo nedržia. Ja som to odstraňoval. Podobné by už nemali predstavovať. To sa vyšťava. Dobre. Uvidíš? Dobre. Krásny veľký kameň. Je tu dokonca, toto vyzerá ako nejaká medená mineralizácia. Nejaký taký ľahký malachit. To vyzerá byť také zelenkasté, to je, čiže meď v tom je. Toto tu očistiť a potom idem skúsiť tam opatrne tie väčšie kamene povyberať stade. A potom už budeme môcť do toho otvoru filmovať. Už budeme mať niečo zaujímavejšie. Ďalší veľký kameň. Dobre, a teraz tento kameň. Dobre, tento kameň krásne uvoľní. A ešte je tam jeden taký väčší kameň. Skúsime tiež uvoľniť. ...15 minút kopania a štôlňu sme našli.
krásny, veľký, hlboký otvor, dlhý asi 3 metre. Samozrejme v tejto chvíli ešte je ten otvor uzučký, ale na prestrčenie kamery so svetlom to úplne stačí a môžete sa spolu s nami pokochať pohľadom do priestorov, ktorý bol stovky rokov opustený. Veľká skala, nejaký limonit. Ďalšia obrovská skala z tej istej. V tejto epizóde mineralogických výprav amatérov sme sa pokúsili objaviť tú štôlňu. To sa nám podarilo. Samozrejme, jedna vec je objaviť štôlňu a druhá je urobiť ten otvor dostatočne veľký, aby sme mohli aspoň filmovať. Sami vidíte, že nám to ide veľmi pomaličky, ale našťastie kompletne tá hornina je úplne rozdrvená, čiže stačí byť len trpezlivý, motikou odkopávať vrstvu za vrstvou, veľké skaly stade povyhadzovať a ten otvor sa nám utešene zväčšuje. No teraz Esterka nafilmuje, že aký som ja približne voči tomu otvoru veľký. Ešte sa samozrejme nedá dovnútra veľmi dostať, ale už sme tu spravili takúto jamu, že som schopný si sem čupnúť a budem schopný do toho otvoru aj o chvíľu strčiť kameru. Takže v stiesnených podmienkách ležím na bruchu v tom vstupe a filmujem ten otvor. Snažím sa čo najlepšie do toho strčiť tie ruky. Odhadom minimálne siaha do hĺbky možno 3 metre. A do diaľky, kam vidím, tak minimálne 10 metrov pokračuje relatívne nepoškodená štôlňa. Miestami je vidieť nejaké popadané kamene, ale nie je to nič hrozné, takže vyzerá, že táto naša zatiaľ štôlňa bez mena je minimálne na 10, možno až 20 metrov zachovaná. Na tomto mieste končím nakrúcanie tejto epizódy mineralogických výprav amatérov, aby ste videli, že človek si naozaj srandy užije. Nechcem vidieť to tričko, ako vyzerá, keď vyleziem z tejto jamy, ale čo by človek nespravil pre nakrúcanie. Vidíme sa pri ďalšom videu. Takto vyzerá vstupný otvor. Teraz si ho ešte zamaskujeme, aby nám ho náhodní okoloidujúci zatiaľ neobjavili. Tak a veľmi nenápadné maskovanie. Ale vzhľadom na to, v akej lokalite sa nachádzame, toto maskovanie je dostatočné.